došlo k výraznej decentralizácii Slovenska aj v tom zmysle, že dneska sa všetko deje v Bratislave, skoro všetky záležitosti sú centralizované tam. A keďže ja v poslednom dobe som tiež dosť veľa času v Bratislave, tak teraz to začínam vnímať, prečo veci niektoré fungujú, respektíve prečo niektoré veci nefungujú. Veci v Bratislave fungujú hlavne vtedy, keď treba dohodnúť rýchlo nejaký šéf, ktorý sa vedia rýchlo všetci stretnúť aj ráno, o 6. aj o 12. večer. Ale keď majú robiť nejaké veci ľudia štandardne a zmysluplne, tak sa to organizuje na ministerstvách a na rôznych úradoch. Aj 2 týždne ho sedia vedľa seba. Takže z toho uhla pohľadu je úplne jedno, kde je ministerstvo, lebo zorganizovať sa to vedia a budú vedieť naši ministri, aj keď budú jedni sídliť v Prešove, jedni v Košiciach, v Banskej Bystrici. Tým obmedzíme, že nebudú vedieť sa tak rýchlo stretnúť, keď budú robiť kšefty.